malu chvíľu začne druhý polčas, Prešov Mielnik, po prvom polčase stave 8-5. Začínať bude Prešov. Presne v mužku. Začala 5. minúta druhého polčasu. Ale braníme!
Eto gol! Dneska Jose, často 5-25. Desa 9, čase 5.59. Nám beží 7. minuta. Je to času. Dobre. 11:10. Čas 6:47. Volna na ľavo. Stave stále 11:10. Prvý hop.
11. Čas 10:25. Branimo! Stavi 13:11 pre Prešov. Asi do tváre. Mielnik dáva gól, znižuje na 12:13, v čase 11:46. Práve 13. minúta. 3 minúty necelé do konca celého zápasu. Sedeme prvý hod. Mielnik znižuje na 13:14, zase 12:41. Minúta do konca celého zápasu. Celých 30 sekúnd, 15:14. Neurobiť chybu. No, to čo robíš? Tak dlhšie hrať.
chápem. 20 sekúnd do konca to Mariny robia. Nás vyral Prešov.